vás víta pri sledovaní špeciálneho vydania. To bolo akože to skloňovanie, viete, Gamebot. Čaute, vítajte pri krásnom slnečnom vydaní špeciálneho Gamebotu, respektíve pri vyhlásení výhercov súťaže s koninou. A zase mám dačo za sebou. Viete, to je takto, no. Človek si neuvedomí. Na e-mail súťaž@gamebot.sk nám prišlo neuveriteľné množstvo, ak by som to mal spočítať, asi 100 e-mailov z Elgorda, že sme vyhrali 150 000 eur a asi 3 koniny, takže takto. Ale nie, samozrejme, robím si srandu, prišlo nám dosť videí, no a dneska uvidíte dve najlepšie, ktoré vyhrávajú. Prvá vyhráva myšku, ešte ju tu nemám. Prvá vyhráva myšku, Logitech G600, otvorím vám, nebojte sa, nie je to zalepené, je to suchý zips, takže obal nebude poškodený. No krásna, krásna. Takže si poďme pustiť výhernú koninu, teda prvé miesto. Beto. Gura. Kengura. Presents. Kanina! No a druhé miesto vyhráva túto krásnu, modrú, bezdrôtovú, ona mala drôt, len som povedal Gustovi, zrob bezdrôtovú. Túto krásnu bezdrôtovú myšku, modrú, myslím, že takú na Slovensku ste ani nemohli zohnať, nie som si teraz istý. Takže si poďme pustiť druhú koninu, ktorá sa umiestnila na druhom mieste, ktorá vyhráva túto krásnu myšku. Gusto? Hej, dal by som si syrovú. Nechcem huby. Nechcem huby. Však práve za to nechcem huby. Žalúdočné problémy. Fejkový hovor nikto mi nevolal. Gratulujem výhercom a samozrejme budeme pokračovať v súťažiach aj v takýchto kreatívnych. Sme radi, že sa vôbec niekto zapojil. A naozaj pekné videá to boli, sranda, dalo sa aj posmiať. Tieto myšky si zaslúžite, budú vám poslané, čiže my sa vám ozveme teraz na e-mail s tým, aby ste nám poslali adresu. Majte krásny deň a čakajte na ďalšie vydanie Gamebotu, ktoré sa nezadržateľne blíži, pretože my sa už sami nevieme dočkať a keby bolo len na nás, točíme chodzaj každý deň. Hoci, nechoc. To potom si dáme nejaký ten východňarský chuť. Pekný deň praje. Vidno? Vidno.